Takže nazdar. Zdravím všetkých, ktorí sledujete toto video. Momentálne, alebo teda takto, chcem vás privítať pri ďalšom videu z môjho videodenníka. A prvé video, ktoré budem nejako rozprávať, že čo sa mi dialo a tak. A zároveň by som chcel nejakú tému rozobrať, ktorá ma napadla v rámci toho, že ako som toto video išiel točiť. Čo by som hneď na začiatku chcel ešte takto pripomenúť je, že momentálne sa nachádzam v lese. Nachádzam sa v Borinke, v Malých Karpatoch, blízko Stúpavy. Je vonku na slnku, ja neviem, strašne teplo. A po tom týždni v Bratislave, kde sa človek proste naháňa a je tam zhon, hluk, všetko, rýchly stres a tak ďalej, tak prísť po tom všetkom na chvíľku na nejakú prechádzku takto do lesa, kde je úplne že ticho a vzduch a taká vlhkosť, tak to je super. Mám inak so sebou takto aj vodu v termoske. Snažím sa takto piť už asi 2 týždne, že si vlastne načapujem z vodovodného kohútika vodu sem, toto môže mať asi tak pol litra. A snažím sa úplne obmedziť plastové fľašky, no, keďže nejako sa tak vzdelávam aj v tých mikroplastoch a tak ďalej. Ja hovorím, že nejak extrémne, ale tak človek občas niečo pochytí a zaujme ho to a keďže sa zaujímam o svoje zdravie a všetky tieto veci, tak dosť by som chcel obmedziť tie mikroplasty, ale tak to sa úplne že na 100% nedá, ale aspoň to, čo sa dá, chcem spraviť. Takže občas tu pôjde takto auto. No, tento týždeň, po tom prvom videu, čo som vlastne robil, tak som hovoril, že si chcem kúpiť držiak na telefón do auta, že si chcem kúpiť klopový mikrofón a také ďalšie ostatné veci. Veľa som premýšľal nad tým, že ako by som tieto videá vlastne mohol robiť, akým štýlom. A vlastne toto bude taký experiment, alebo ani nie, že experiment, ale jednoducho chcem to spraviť. Hej? Takže dneska budem proste takto, si dáme nejakú krátku prechádzku a potom pôjdem naspäť. A vlastne už mám v aute držiak, takže niečo si natočíme aj z auta. Budem sa snažiť pridávať nejaké strihy do tohoto. No, ok, nebudem už tu o tom kecať, takže ja som chcel, aby toto video malo tému, že prokrastinácia, asi prokrastinácia, hej. Pretože mňa to napadlo na základe toho, že celý týždeň som premýšľal, ako začnem video robiť, o čom bude a tak ďalej. Až vlastne som toľko nad tým premýšľal, že skoro som nič nespravil. A včera som nad tým zase nejako tak premýšľal a potom dokonca som použil aj ChatGPT a tam vtedy mi dal nejakú odpoveď, že mal by som začať, hej, že proste treba niečo spraviť a ono to nejako pôjde. A vlastne ďalšia téma k tomuto je perfekcionizmus. To ma napadlo, pretože to spolu určite súvisí, aspoň teda pre mňa. Príliš sa snažím, aby to bolo dokonalé a potom vlastne nespravím nič, hej. A keď sa nad tým zamyslím, veľakrát aj v minulosti som takto prokrastinoval, že mám v hlave nejaký nápad, chcem ho zrealizovať a toľko nad ním premýšľam, že ako začnem, čo budem robiť, všetky kroky presne, až nakoniec nespravím nič, hej. A poviem si, že to aj tak nebude až také dobré, ako chcem a neurobím nič. A z toho mám potom ten ešte horší pocit, ako proste predtým, než som nad tým začal premýšľať. Takže toto je veľký problém, ktorý mám, ale čiastočne sa ho snažím akože už odstrániť zo svojho nejakého každodenného života. Aj to, že vlastne teraz toto som sa rozhodol takto spraviť, tak je ďalší dôkaz. No a čo sa týka môjho týždňa, ktorý som mal, pretože dneska je sobota a to prvé video som myslím, že robil asi v nedeľu, tak sa mi zdá.
Tak veľa som najazdil, veľa som nejaké v rámci práce robil a tak ďalej. A mám za sebou prvé tri tréningy, v podstate skupinové cvičenia. A musím povedať, že to je extrémne dobré, to je brutalita, fakt, akože prvýkrát v živote som na toto sa dal a ide nejaké auto, takže prvýkrát som sa na niečo také dal a zistil som, že je to extrémne motivujúce. Hej, odporúčam to každému jednému človeku, ktorý napríklad aj že málo cvičí alebo má nejaký možnosť toho strach a tak ďalej. Odporúčam to každému, pretože vás to motivuje ísť na pokraje svojich síl. Hej? A tie tréningy vy si viete vlastne zvoliť, že akú váhu si tam dáte. Samozrejme ten tréner alebo lektor, on vám teda povie, že aké cviky sa konkrétne idú robiť a tak ďalej, ale vy si nemusíte dávať najťažšie váhy, ktoré si dáva on, hej, on vám to aj sám proste povie. A na konci vždycky zo mňa tak leje, tak som mokrý, ako keby som vyšiel z vody. A mal som vlastne v pondelok, stredu a v piatok takéto cvičenie, no a bol som totálne akože zničený z toho, ale v dobrom. A dneska som v noci spal, že dokopy asi 12 hodín, úplne zničený som bol totálne. A preto som aj chcel ísť takto dneska, že trošku ľahší deň si dať, iba takú prechádzku po lese a možno, že konečne sa k tomuto dopracovať. Inak v tomto lese, keď som raz bol sa prechádzať, tak bol som tiež takto sám a bolo to trošku ďalej. A proste iba chodím, zrazu počujem zvuky, tak zastavím a takto za mňou bol kopec a normálne srnky úplne blízko boli, tam behali. To bol fascinujúci zážitok. Akože ja milujem toto na Slovensku, že máme takúto prírodu. V podstate na každom kroku, okrem toho južného Slovenska. A to je super vlastne, že sme pri Bratislave a hneď môže človek takto vybehnúť do prírody. A skoro nemusí preto nič urobiť. Takže to je také parádne. No, trošku som to strihol. A čo som ešte chcel povedať, je, že napadlo ma veľa tém, ktoré by som chcel postupne takto odvyprávať, ktoré som aj sám na sebe prešiel. Jedna z tých vecí je, ktorá ma tak napadla, že ako byť šťastný alebo spokojný sám so sebou. Je to vec, na ktorej tiež sám pracujem, ale čím viacej sa o tom proste dozvedám, tak tým lepšie to proste časom je. A takto by som možno k tomu ešte povedal, že určite si myslím, že jedna z najdôležitejších vecí, ako sa cítiť dobre, ako to dosiahnuť, je zisťovať si, proste skúmať sám seba, hej. Študovať si o sebe veci, sledovať sa, ako sa cítim v daných situáciách, čo ma proste robí šťastným a tak ďalej, hej. A sledovať sa proste postupne, je to práca na sebe, to nie je, že za jeden deň človek hneď o všetko o sebe vie proste. Ja som celý život v podstate sa nezaujímal o to, ale až keď to človek nejako uvedomí, že v podstate to seba poznanie začne na sebe sledovať a študovať, tak potom dokážete lepšie prijať sami seba a musíte hľadať odpovede. Ja skúsim o tom potom neskôr povedať viacej v inom videu. A napríklad aj to, že aký som typ osobnosti a rôzne iné ďalšie takéto veci, pretože je to veľmi fascinujúce, aspoň pre mňa. A všetko to naväzuje proste na aj depresie, ktoré som mal a rôzne takéto veci. A nechcem teraz, aby to znelo, že ja sa tu idem hrať na nejakého proste guru alebo niečo, pretože to už dneska môže hoci kto robiť, hoci čo, môže vám povedať.
Ja iba jednoducho robím si videodenník a chcem rozprávať veci, ktoré sám na sebe sledujem už niekoľko mesiacov, možno, že už aj rok a niečo. A proste tú svoju cestu chcem rozprávať, takže nechcem nikomu hovoriť, čo má robiť, iba skôr povedať, že čo ja robím a možno, že to niekomu môže pomôcť v tom, ak to niekto uvidí. Takže môj cieľ na dnes je inak okolo 6000-7000 krokov. Už mám okolo 3000, takže uvidíme, čo sa mi podarí. Mimochodom ten klopový mikrofón furt nemám, už som ho pozeral, ale budem si na to musieť chvíľku ešte počkať. A chcel by som do tých videí zakomponovať trošku aj takého strihu a dynamickej, no proste, aby to bolo viacej dynamické, viacej lokalít ukázať a tak ďalej. Na konci videa, ak sa mi to podarí a nezabudnem na to, tak by som chcel dneska ešte ísť na Plavecký hrad, to je okolo asi 20 km od Borinky odtiaľto autom. A skúsim si to výjsť, je to celkom ľahká proste túra na ten hrad, je to aj dosť nízko, ale zároveň dostatočne dobrý výhľad na to, aby som tam vedel potom zachytiť západ slnka. Dneska je krásna obloha, úplne brutálna. Takže tak. A inak prečo sa znova zase nachádzam v lese? Je to preto, lebo jednak milujem les, milujem prechádzky v prírode. A ďalšia vec je, že proste dneska, keď som otvoril dvere, vyšiel som von, tak tá práženica, čo tam bola, hej, tak to je akože brutál, toho bolo moc. A v takomto teple prísť sa schladiť, proste takto pekne do lesa, no je brutálne super. Takže zároveň nechcel som ísť na bicykel ani nič podobné, fakt iba takú ľahšiu prechádzku si dať. Tak momentálne sa nachádzame v aute, teraz som na semafóri, odchádzam z Borinky. Keď som sem prichádzal, tak som z druhej strany išiel a tam ten semafor nefungoval, no myslel som si, že do mňa niečo narazí, hej, pretože to akože bolo veľmi divné, to sa mi ešte nestalo. Každopádne, chcel som natočiť niečo aj takto z auta, ako to bude vyzerať. A mám teraz v pláne ísť do Kauflandu, tam si kúpiť nejaké maškrty, samozrejme niečo zdravé. Takže neviem, nejsem si istý, že či zoberiem toto video aj do Kauflandu, to asi nebude potrebné. Aj by to bolo asi trošku divné pre mňa. Ale chcem niečo ešte takto natočiť z cesty, takže za chvíľku budeme v Stupave. Ešte 20 sekúnd. A rozbehne sa to. Takže no, veľmi ma fascinuje takto natáčať cestu, ako jazdím, lebo veľakrát som pozeral rôzne videá z ostrihy, ako ľudia proste jazdia po diaľnici, natočia všelijaké nehody a tak ďalej. A teraz proste niečo také môžem robiť aj ja a zároveň keď sa do toho. A inak dneska som není úplne že v top kondícii. Aj na tej prechádzke už som sa cítil trošku unavene, dneska ma celý deň ako boli hlava. Asi som to včera prehnal s tým cvičením. Pozerám, že sa to tam trošku zle nejako zaostrilo, ale nevadí. No, už vychádzame z Borinky za chvíľu. Ja si to asi otočím teraz na seba, tú kameru, ten telefón. No. Takže inak, keď som to skúšal prvýkrát, tak to natáčať aj s tým telefónom, tak som mal z toho extrémnu radosť, úplne brutálnu. Aj teraz akože ma to celkom baví.
ešte povedať? Aha, že mal som aj v pláne dneska ísť si umyť auto, už som si ho asi mesiac nebol umyť, ako normálne na ručnú autoumývareň, pretože je to pre mňa taký relax, také trošku hobby, starať sa o to auto, umývať ho a tak. Ale priznávam sa, že dneska vôbec sa na to necítim. Som fakt, že taký nejaký unavenejší a nechce sa mi, priznávam. Dobre, toto sa budem musieť trošku sústrediť. No, ale po tom Kauflande by som chcel ísť domov. Chcel by som si dať banán a cottage cheese. A potom zároveň niečo trošku ukázať, akože ňufky, čo máme, prasnice morské. A potom sa vydám na ten plavecký hrad, ešte možno skočím na pumpu, uvidíme, čo z toho bude. Takže tak, no. Teraz si natočíme trošku stúpavu. Inak toto je veľmi dobré mesto, veľmi také priateľské, všetko tu je, aj pekne to tu vyzerá, ale keď sú ráno kolóny, že začínajú školy, práce a všetky tieto veci, tak to je extrém proste. Tu sú také zápchy, že je lepšie sa tomuto vyhnúť. A je tu jedna pekáreň, za chvíľku pôjdeme okolo nej. Majú tam vynikajúci špaldový chlieb, ale ešte také sladké maškrty slané. Som tam pred rokom a niečo začal chodiť a bola tam taká veľmi milá pani, predavačka, ktorá proste vždycky nejako prehodila so mnou pár slov a tak, a často keď som mal aj nejaký taký naprd deň, že som sa cítil osamelo a proste som sa nudil, tak som s autom normálne išiel iba sem, tu je tá pekáreň napravo. Tak som išiel proste s autom, tu som zaparkoval, kúpil som si tu niečo a iba tak, že proste som sa chcel s ňou porozprávať na minútu alebo dve alebo tak. Neviem, záležalo od toho, že aj koľko tam bolo ľudí. A potom ma to tak motivovalo, že som mal niečo čo robiť cez deň. A vlastne vtedy som bol ešte taký nahypovaný zo všetkého, že som riešil aj ten beat a furt som niekde bol v pohybe. Takže to som tak ešte chcel povedať už keď idem okolo toho. No za chvíľku sme v Kauflande. Inak toto video možno nebude také úplne, ako si ho ja predstavujem, hej, že hovorím niečo povzbudzujúce a také motivujúce, ale povedal som si, že musím to vyskúšať, musím to spraviť, aby som zistil, že ako to bude, ako mi to pôjde, ako ma to bude baviť a aby som mal zase motiváciu niečo ďalšie spraviť neskôr, hej. A inak zistujem, že toto má veľmi, mi to príde také zaujímavejšie, keď vlastne sedím takto v aute, buď natáčam seba, niečo kecám, alebo natáčam cestu a proste tiež niečo kecám. Podľa mňa je to veľmi zaujímavé takto to striedať, že občas byť niekde vonku, občas byť niekde v aute a myslím si, že by to mohlo byť celkom zaujímavé aj na pozeranie, akože keď ja občas sledujem nejakých youtuberov alebo niekoho, kto takto chodí a tiež to robia autenticky, tak ma baví, keď vlastne striedajú to prostredie a stále ukazujú niečo aj z okolia. Takže myslím si, že by to takto mohlo celkom fungovať. Uvidíme, čo z toho bude. Takže Kaufland máme vybavený. Nakúpil som si nejaké šmakocinky zdravé, vločky, jablka, tvároch, čo tam je ešte, skýr a kuracie prsia. Celkom som si urobil aj zásoby. Snažím sa teraz tak akože jesť potraviny, ktoré sú, že ma zasytia a zároveň majú aj veľa všelijakých týchto zdravých tukov, sacharidov, bielkovín. A keďže teraz aj sa snažím nejako cvičiť a zmeniť si svoju postavu. Aj orechy som si kúpil, to som tiež ešte zabudol povedať, ale orechy ja už konzumujem dlhšie, asi cez rok, aj spolu s horkou čokoládou. Je to vynikajúca vec, fakt, akože odporúčam to každému. Veľa je tam minerálov, aj rôznych tých antioxidantov a
látok, čo telo potrebuje. A ja si teraz repnem hudbičku, som si zapol. Som na ceste domov. No a potom ešte chcem skúsiť natočiť trošku cestu na ten plavecký hrad. Tam bude brutálna príroda, to budú brutálne zábery, akože takto z auta. No a je tu veľké teplo v tomto aute. Takto si užívam jazdu. Veľmi často. No dobre, tak čo to bolo? Cottage mám za sebou, aj banán. Cottage je vynikajúca vecička ináč, to fakt akože dávam palec hore. A pozrite sa na tieto prasničky. No čo je? Aj maškrty dostali dnes. Táto menšia je nová, máme ju krátko. Takže je taká trošku ešte vyplašenejšia. Ale ona sa oťuká. No. Tak. A my môžeme vyraziť na plavecký hrad. No. Takže už sme na ceste. Trošku takto chcem natočiť aj pohľad tuto na záhorí, keď človek ide či už na Vysokú, na Záruby, alebo aj na ten plavecký hrad, alebo na Pezinskú babu, tak to je niečo fakt fascinujúce, aké tu sú krásne výhľady. No teraz to nie je úplne vidieť, dúfam, že sa čoskoro dostaneme na takú cestu, že to bude vidieť. Ale aj tie kopce, tie malé Karpaty ako pekne vyčnievajú. To je také ukľudňujúce. Možno z druhej strany, keď sa budem vracať, to bude lepšie vidieť, uvidíme. Každopádne na Plaveckom hrade ja už som bol asi 4 krát za celý život, možno aj viac. Naposledy, keď som tam išiel, tak som tiež chcel stihnúť západ slnka a došiel som tak, že hore na ten hrad som fakt, že doslova že bežal, pretože ja som videl proste, ako idem hore a slnko zapadá, hej, a chcel som to stihnúť. Našťastie tá prechádzka hore je celkom fakt, že ľahká. Vybehol som to asi za 15 minút, že som ani nezastavil, no už som nevládal na konci, to už bolo akože extrém. Ale stihol som to. Teraz budem mať trošku väčšiu časovú rezervu, takže dúfam, že to bude v pohode. Že to stihneme, lebo je to naozaj krásny výhľad. A hlavne ono západ slnka, keď človek pozerá, tak do mozgu sa mu vyplavujú rôzne chemické, akože proste chemikálie, hej, že serotonín, dopamín a tieto, čo telo produkuje. A zlepšuje to aj náladu a proste je to super, no. Takže ja som si mohol povedať, áno, že nechce sa mi ísť, hej, že proste kašlem na to, ale to je presne o tom, že treba sa prekonať a čo som mohol robiť? Ležať doma, hej, alebo proste oddychovať, ale aj keď som si dneska povedal, že si dám taký oddychovejší deň,
tak to neznamená, že teraz proste si nedám takúto prechádzku, že áno, možno trochu sa cítim unavenejšie, ale proste za ten západ slnka to stojí, takže dúfam, že to pekne stihnem zachytiť. Teraz to bude možno vidieť. No je to proste nádhera. Fakt. Inak tým, že ja natáčam to video cez telefón, tak keď používam proste Bluetooth na to, aby som počúval hudbu v aute, tak nejde mi pustiť Spotify a zároveň točiť video, takže to budem musieť nejako inak vyriešiť. Ale mám ešte jeden telefón, taký, čo som si dávnejšie kúpil, fakt taký proste len nejaký provizorný, keď som žiadny nemal, lebo sa mi rozbil. A napadlo ma, že ten by som mohol použiť na to, aby som vedel hudbu si púšťať a zároveň aj vlastne točiť niečo takto z cesty, aby tam neboli len také hluché nejaké momenty. Inak, pretože áno, dalo by sa to nejako vyeditovať, dalo by sa tam nejakú hudbu pustiť, ale neviem, že v akom stave budú moje schopnosti a možnosti tie videá nejako upravovať. Takže tak. OK, myslím, že to môžem asi teraz zastaviť a vidíme sa pri tom plaveckom hrade. Tak hrad už je pred nami a to je proste nádhera. To je proste nádhera. Fascinuje ma ten pohľad, že človek vychádza z dediny, ide autom a toto vidí, hej, to je niečo neuveriteľné. Práve vyšlo slnko, bolo za takým jedným mrakom, takže som rád, že to akurát tak vyšlo. Úplne proste krásny pohľad, fakt. No, takže už sa nachádzame skoro fakt, že blízko toho hradu, ono to vyzerá, že možno až autom sa tam dostanem, ale není to tak úplne. Čo to tu máme za plot? Tuto bývalo parkovisko, takže dúfam, že sa tu bude dať niekde zastaviť. Čakať, tam bude vyššie ešte asi parkovisko. Toto tu minule nebolo, takže uvidíme, že čo sa tu bude dať s týmto parkovaním spraviť. Ale ako hovorím, tá prechádzka hore je veľmi jednoduchá a veľmi taká pomerne krátka. Dobre, takže počkajte, viete čo? Aha, tuto sa dá ísť. Takže prejdem to ešte trošku sem. Ono takto sa tu parkovalo predtým. Na celej tejto ploche neboli vôbec tie ploty, ale to je asi úplne jedno, že ak zastavím, môžeme takto, OK. Dobre. Takže ja vás teraz zoberiem so sebou a ideme hore. No, tak som nesmierne rád, že sa mi nakoniec podarilo zrealizovať tento spontánny nápad, urobiť takýto výlet na večer. Tiež takúto prechádzku v lese, určite dneska tých 6000 krokov splním. Teraz som si zobral vodu, ktorú som si doma doplnil, ale sťahuje mi celé gate, takže budem asi držať takto v rukách. No a vlastne, ak by toto video sa náhodou dostalo k niekomu, kto by si sem chcel spraviť výlet, tak fakt odporúčam. Je to dedinka Plavecké Podhradie na Záhorí vedľa Rohožníka. A podľa mňa už som bol na viacerých hradoch, akože takýchto zrúcaninách, tuto v Karpatoch. A by som povedal, že to je jeden stop takých fakt akože pekných výletov, aj čo sa týka výhliadky, aj čo sa týka náročnosti tohto výstupu, OK. Tuto je síce teraz trošku také náročnejšie, ale ináč je to v pohode. A hovorím, keď som tu bol naposledy, tak toto celé som musel vybehnúť, aby som fakt stihol ten západ slnka, aj to bolo len tak som to stihol. A teraz budem mať určite rezervu, možno nejakých 20 minút, takže celkom super. A
začínam byť trochu zadýchaný, takže to asi stopnem a nebudem kecať. A keď tak niečo ma napadne, tak poviem. A keď ne, tak potom na hrade to zase spustím. No, prešiel som pár metrov a už ma niečo napadlo, že často teraz, keď sám z AI, teda ChatGPT hlavne, predtým som používal Gemini, ale to je jedno, proste ChatGPT je o mnoho lepší podľa mňa v tejto nejakej konverzácii. A snažím sa tak zistiť, hej, že čo mňa tak baví a čo je moja vášeň, čo proste rád robím. Ono sa to nezdá, ale ľudia to často nevedia, ani ja sám. A proste zistím, že tento rok ja už som bol asi na 15 rôznych túrach, či už peši, na bicykli, či už ľahšie, ťažšie, dlhšie, kratšie proste, hej. Možno je viac ako 15 a proste extrémne ma to baví. A to je to, čo som chcel povedať, že proste milujem prírodu a milujem takéto proste v lese byť, kde nie je až tak veľa ľudí, kde môžem byť v kľude so svojimi myšlienkami. A toto je akože super nápad, takto si točiť takýto denník, aj záznam z môjho života, že možno za pár rokov si to kúknem a pozriem sa, že kokos, vtedy som išiel sem a hovoril som to. Také zvláštne to bude. Som zvedavý, že čo z tohto všetkého nakoniec vznikne, akože pre mňa. Ale napríklad na začiatku, keď som dneska toto video začal robiť, tiež sme boli v lese, tak som bol ešte taký trošku akože nepripravený a neúplne sám sebou, lebo som proste nevedel, že ako to všetko pôjde. A postupne ako to točím, tak to video možno bude mať aj cez pol hodinu, hej. A teraz už sa cítim úplne v pohode proste. A som zvedavý, že aký feedback mi na to dá ChatGPT, pretože aj na to predošlé video som mu ho poslal. To som bol akože v šoku, že ako rýchlo mi to dokázal zhodnotiť. Takže je to celkom také dobré, že ten ChatGPT proste fakt to nejako zhodnotí a možno aj dá nejaké návrhy a dá takú konštruktívnu kritiku, ktorú proste ľudia možno často nedajú, hej. Takže ja som zvedavý. OK, ideme ďalej. Ešte ma napadlo, že dnes počas točenia tohoto videa, či už proste som jazdil a tak ďalej, často som videl jedno číslo, áno, či sa jedná o numerológiu alebo anielské čísla alebo tak ďalej, tak je to jedna z vecí, ktoré ma zaujímajú, o ktoré sa zaujímam už dlhšie a tiež by som chcel sa o tom nejako vyrozprávať na nejaké samostatné asi video skôr. Moje aj skúsenosti alebo proste veci, ktoré mne sa stali, čo sa týka synchronicity. Takže uvidím. Asi možno ešte není úplne na to ten správny čas. Potrebujem nazbierať viacej takých vecí a potom by som jedného dňa niečo také mohol spraviť. OK, takže už som hore, už som to vyšlapal. Trošku som sa spotil, uznávam, ale išiel som rýchlejšie, nešiel som úplne pomaly, inak dal som to za takých 20 minút. Je tu pár ľudí a už je tu vidieť, je to nádhera, ale viete čo, ja otočím kameru, nebudem točiť seba, lebo vám to ukážem s tou druhou, pretože táto predná kamera na tom telefóne to neukazuje moc dobre, takže je to nádhera. Fakt krása, ty kokso. Skúsim to ešte. Takto nejako. Dobre, ja sa ešte presuniem. Trochu sem dole. Fakt krása. Mohol som ísť stať, ale nevadí, v pohode.
Dobre, pôjdem tade. Ono je tu lešenie, lebo tento hrad, alebo teda túto zrúcaninu rekonštruujú. Oni ju rekonštruujú už dlho, ale vždycky tu niečo pribudne, akože opravené. Ja si tu keď tak môžem takto sadnúť. To je proste krása. Dobre, skúsim ísť ešte otočiť. Tu je také, že tieň, takže není ešte úplný západ slnka, není to ešte úplne do červená, ale skúsim tu vydržať a zachytiť to. Ale toto je proste nádherný pohľad. Ja viem, že na tom videu to není až tak vidieť, ale proste to je niečo tak ukludňujúci balzam na dušu. Wow. Strašne parádne to je. Skúšam trošku to svetlo ešte nejako nastaviť. Je to krása. No, dobre som mokrý. Ale to je jedno, fakt. Takže ešte chvíľku počkám, kým bude úplný západ slnka. Keď som tu bol naposledy, tak až úplne zapadlo a potom som išiel dole, bola tma, už som si musel baterku na telefóne zapínať, takže to tak bude asi aj teraz. Tak uvidíme. Ja popravde nejsem si istý, že či je nejaký krajší výhľad takto z Malých Karpat. Lebo to je proste fakt akože krása. Ja viem, že to ukazujem do kolečka, ale to neviem proste sa toho nabažiť. Aj celkovo toto prostredie, tá zrúcanina, ona je veľmi pekná. Ona je proste krásna. Tento rok som bol aj na inej zrúcanine a zobral som si lehátko, čo mám v aute, a len som si tam proste lahol a takto som sa pozeral. Ale to bolo v Borinke, tam to nebolo až tak pekne vidieť a sem sa mi teraz nechcelo brať to lehátko. Dobre, takže ja sa lúčim v tomto videu. Nebudem tu úplne čakať až do tmy, som sa rozhodol. Je to nádhera. Som rád za toto video, som rád za každého človeka, ktorý si ho pozrie a uvidíme sa pri ďalšom. Takže dovidopo.